Členovia Komisie kultúry za účasti viceprimátora mesta Martin Adama Žiláka sa netradične stretli v priestoroch bývalej administratívnej budovy advokátskej komory. V pondelok 12. februára si prezreli interiér, v ktorom prebieha obnova. Spoločne hľadali možné návrhy využitia národnej kultúrnej pamiatky do budúcna. Za kultúrnu komisiu sme sa rozhodli, že navštívime priestory bývalej advokátskej komory po jej rekonštrukcii, teda alebo v stave ešte tesne pred dokončením rekonštrukcie, aby sme si urobili nejakú predstavu o tom, ako jednotlivé priestory tu vyzerajú a aby sme možno aj my prišli s nejakou myšlienkou návrhu, že čo po tej rekonštrukcii by sme tu mohli umiestniť a akým spôsobom by mala táto zrekonštruovaná budova mestu Martin slúžiť. Na stretnutí sa zvažovalo viacero alternatív využitia budovy, napríklad na kultúrno-spoločenské, komerčné a reprezentačné účely. Určite sa budeme pohrávať s nejakými reprezentačnými priestormi aj mesta Martin, pretože to meste Martin chýba. Všetky akcie, ktoré mesto Martin robí, vždy si prenajíma divadlo alebo štúdio. To znamená, že určite pôjdeme aj týmto smerom. Komisia kultúry sa ďalej zhodla, že mestská budova bude slúžiť na komerčné využitie. Navrhli, aby na prízemí sídlilo turisticko-informačné centrum. Veľká sala s javiskom by sa využívala ako reprezentačná miestnosť mesta. Konali by sa tu obrady a prijímali vzácne návštevy zahraničných delegácií. Organizovali by sa tu ďalej koncerty, divadelné predstavenia, umelecké vystúpenia aj výstavy. Nachádzame sa práve v tej najväčšej sále, ktorá keď sa vybaví modernými technológiami, projekciou, svetlami, zvukom, tak to bude patriť medzi naozaj reprezentatívne miestnosti, ktoré môže mesto Martin používať jednak pre svoje účely, ale myslím si, že tu vieme privítať aj nejaké produkcie umelecké z mimo Martina a osloviť tak naozaj širokú divácku verejnosť. Alternatívny návrh bol, aby advokátska komora slúžila ako reprezentačná radnica mesta Martin. Sídlil by tu primátor, viceprimátori a niektoré oddelenia, čo by umožnilo vytvorenie personálneho zázemia. A tak by sa dalo uvažovať o tom, že by bola v budove vytvorená stála expozícia umeleckých diel. Verím, že bude využitý čo najširšie, takže nie len na organizovanie nejakých jednorázových podujatí, ale programovo možno nejakú stabilnú expozíciu, nájsť priestory, kde by mohla byť trošku odreflektovaná história nášho mesta. Popri umiestnení radnice by ďalšie priestory poskytovali možnosť organizovania komerčných kultúrnych podujatí. Ako bude advokátska komora v budúcnosti využitá, závisí aj od výšky financií, ktoré mesto Martin vyčlení na jej prevádzku. Samotné využitie, ako to bude ďalej fungovať, už budú rozhodovať samozrejme aj poslanci mesta Martina, pán primátor s vedením mesta Martina. Komisia kultúry sa venovala aj výzve na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácií z rozpočtu mesta. Diskutovalo sa o využití niektorých priestorov Turčianskej galérie i o ďalších témach. Prioritu na tieto 4 roky sme si dali, že by sme chceli zmeniť, respektíve už inovovať, modernizovať vizuálnu identitu mesta Martin. V prvom bode sme pripravili dotazník. Týmto spôsobom, ak môžem, by som chcela vyzvať všetkých obyvateľov mesta, že na mestskej stránke bude zverejnený online dotazník, kde môžu vlastne vyplňať nejaké 2-3 veci o meste Martin, ako ho oni vnímajú, ako oni cítia, že akým mestom sme, teda okrem teda, že či sme kultúrnym mestom, či sme mestom medicíny, zdravotníctva, fakultným mestom, univerzitným mestom, takže ekologickým, zeleným, to znamená, že to už necháme na nich. Ako uviedla Marina Galová, výsledky dotazníka sa budú analyzovať a hodnotiť a na základe nich by bolo vyhlásené verejné obstarávanie, tak aby sa podarilo oživiť a zmodernizovať vizuálnu identitu mesta Martin. Budúce cukrárky pracujú od septembra v nových zrekonštruovaných cukrárskych dielňach. Stredisko praktického vyučovania pre odbor cukrár na ľadovni vo štvrtok slávnostne otvárali za účasti predsedničky Žilinského samosprávneho kraja Eriky Jurinovej, vedenia školy a niektorých župných poslancov. Ideme na to? Dobre slúži.
Podržím pásku, dobre. Ďakujeme. Stredná odborná škola obchodu a služieb je škola, ktorá má jednak dostatok žiakov, má odbory, ktoré sú žiaduce v regióne, aj v regióne Turca, a teda patrí sa naozaj pripravovať podmienky pre žiakov aj učiteľov tak, aby vyhovali súčasným kritériám. Budova sa zateplila, má novú fasádu, podlahy, okná, dvere i vzduchotechniku. Vymieniala sa strešná krytina, elektroinštalácia, zrekonštruovali sa sociálne zariadenia a vstupné schodiska, vrátanie zábradlia. Rekonštrukcia bola naozaj hĺbková, začínalo sa od tehly, elektrika, rozvody, kanalizácia, všetko je tu novúčke. Podľa mňa je to lepšie ako to, čo bolo predtým, vzhľadom na to, že bolo všetko špinavé, kachličky popraskané, otoky moc nefungovali a teraz to vlastne vynovili, tak je to veľa lepšie, lepšie sa tu aj pracuje, je tu tak čistejšie, taký lepší pocit, keď prídete ráno. Podľa mňa je to oveľa lepšie, čo sa týka aj vybavenia, aj toho vzhľadovo, lebo v tej staré to už bolo moc také, veľa vecí sa tam kazilo a tunak, ako je to po novom, vlastne je to oveľa, oveľa lepšie. Ako sa ti tu pracuje? Veľmi dobre. Veľmi dobre sa nám pracuje v týchto nových priestoroch, máme to všetko pekné, čisté, čiže myslím si, že tá práca je o mnoho lepšia a teda aj viacej sa nám dá pracovať ako predtým v tých priestoroch. Každá miestnosť má presne stanovený účel, na ktorý sa môže využívať. Každé umývadlo má presne stanovený účel, na ktoré sa môže využívať. Takže všetko, celá rekonštrukcia samozrejme prebiehala v spolupráci s hygienou, aby všetko bolo podľa noriem a zásad. V Strednej odbornej škole obchodu a služieb navštevuje trojročný odbor cukrár 27 dievčat. Napriek tomu, že sa stredné školy boria s problémami nedostatku prihlásených uchádzačov, o povolanie cukrárky nie je núdza. Musím povedať, že konkrétne odbor cukrár nikdy nemáme problém naplniť, vzhľadom na to, že naše výrobky idú naozaj na rôzne spoločenské akcie a zasobujeme aj takých maloodberateľov. Máme veľmi dobré meno. Rekonštrukcia strediska praktického vyučovania bola financovaná zo zdrojov Žilinského samosprávneho kraja. V prípade cukrárov išli prostriedky z vlastných zdrojov, bolo to 275 000 eur. Veľmi sa tešíme, že Žilinský samosprávny kraj naozaj podporuje rozvoj odborného vzdelávania a podporuje našu školu. Veľmi si to vážim. Gymnázium Viliama Pavlínyho Tóta sa môže píšiť vlastným maskotom. Volá sa Hektor a nie len, že je naozaj čarovný a pohľad na ňo okamžite vyčarí úsmev na tvári, ale spojený je s ním naozaj krásny príbeh školy. Som kocúr Hektor a žil som tu pár rokov na tejto škole, ale počas korony sa o mňa nemal kto starať, tak som si našiel iný domov. Ja keď som tu osobne začala chodiť, tak sme mali živú mačičku, ktorý sa, bol to kocúr, teda volal sa Hektor, a pravidelne nás čakal pred školou, my sme ho hladkali, bol veľmi priateľský, ale potom prišiel COVID a bohužiaľ už sme sa vrátili a on tu už nebol, tak sme sa inšpirovali vlastne ním a chceli sme túto školu tak spraviť takú zaujímavejšiu pre študentov. Samozrejme, že to je veľký boom, lebo sa podobáme na školy z nejakých seriálov. Na takú pripomienku aj, aby teda tí, ktorí ho zažili, tak aby sme tú spomienku na ňo mali. Úžasné to je. Nie každá škola si to môže dovoliť mať maskota a je to také, aj podporí ten maskot aj na zápasoch, alebo celkovo je to super. Je to zmena, dozvedeli sme sa to asi pred týždňom, že sme mali nejakú mačku pred 5 rokmi, ktorá tu už není medzi nami. Takže uvidíme, no ale hodnotím to pozitívne, je to celkom pekné. Super podľa mňa, je to také, že je proste iné a naozaj to nemá veľa škôl. Za to, že sa Hektor vrátil do školy v tejto roztomilej podobe, treba vďačiť aktívnym členom školského parlamentu. Projekt maskota vznikol stretnutím, ktoré organizovala Rada mládeže Žilinského kraja. Tam sme sa naučili, ako si spísať veľký projekt, no a v rámci tohto projektu bol teda náš plán, tento maskot. Maskot Hektor mal veľkú premiéru na valentínskom volejbalovom turnaji a treba povedať, že svojej úlohy sa zhostil na jednotku s hviezdičkou. Je úplne úžasný, všetkým ťapka, smeje sa a je aj úplne zlatý, takže si myslím, že je to také spríjemnenie. Dohodli sme sa tak, že vždy, keď bude nejaká trieda organizovať niečo takéto a bude chcieť, aby sa vlastne zúčastnila aj ten maskot, tak sa dohodneme a vypožičame
vysvetlím ho, lebo je to taká atrakcia. Získať takéhoto maskota nie je mimochodom žiadna lacná záležitosť, keď sa však dajú správni ľudia dokopy, ako títo v školskom parlamente, a nájdu ďalších rovnako skvelých ľudí, všetko sa dá. Finančne návrat Hektora do školy v podobe maskota podporila Európska únia, ale aj občianske či rodičovské združenia školy. Kde nechodí slnko, tam chodí lekár. Občas ale lekár príde sám a priniesie slnko a s ním nádej. Táto myšlienka sa premenila na realitu v známom antikvariáte Janka Cígera, ktorý minulý štvrtok podvečer odštartoval snáď novú tradíciu. Po známych a obľúbených literárnych pondelkoch sa tam konalo prvé stretnutie s lekárom. Vždycky som ten antikvariát chcel budovať ako taký širší kultúrny priestor. No a zároveň ten osud mi tak žičil, že ma umiestnil zhodou okolností práve do Živeny, kde je aj kultúra, ale bola tam aj tá sociálna a aj zdravotnícka činnosť. Takže možno, že to akosi tak pekne vyklíčilo až do takéhoto stavu. No a keďže robím vám tie podujatia literárne pondelky, ale aj také bežné ľudské stretnutia, len tak si pohovoriť, tak raz sa stalo, že sem prišiel Jarko Lúčan. Pán doktor, skvelý odborník. Vynikajúci lekár, chirurg, onkolog, športový lekár či pedagóg a zároveň človek s vzácnymi ľudskými vlastnosťami Jaroslav Lúčan, podľa vlastných slov veľmi rád navštevuje literárne pondelky a je rád, že si spolu s Jankom Cígerom padli do noty aj práve v súvislosti s témami o zdravotníctve. To sme sa rozprávali pred rokom a skutočne nezabudol, tak sme sa dohodli práve na dnešný večer, že povieme niečo o stómiach, stomikoch, lebo mnoho ľudí, keď sa povie stomik, tak nevedia, že o čo ide. Doktor Lúčan zasvetil väčšinu svojho profesionálneho života práve pomoci ľuďom so stómiou. Pred viac ako 30 rokmi založil ILKO klub stomikov v Martine. Bol spoluzakladateľom slovenského združenia Slovilko, kde pracuje ako predseda rady odborníkov. Stomici, to je samostatná kapitola v zdravotníctve aj medzi ľuďmi. Keď sme kedysi, keď som začínal a urobili sme stomika, tak títo ľudia, keď odišli domov, čakali na koniec. Ukázali sme, že sa dá s týmto ochorením žiť, pekne žiť, existovať. A tie roky, už je to vyše 32 rokov, tak nám to potvrdilo, že sa dá s týmto skutočne žiť aj dlhé roky. Čo je stomia? To je grécke slovo a znamená ústie, otvor, alebo v prenesenom význame slova vývod. Čiže stómia. A človek, ktorý žije s takýmto vývodom, sa volá stomik. Nebola žiadna definícia, ktorú sme potom s kolegami vytvorili, aby keď chodia títo naši ťažko zdravotne postihnutí pacienti po úradoch, aby tí úradníci vedeli, že o čo ide. Lebo mnohí nevedeli, že čo to znamená. Na premiéru tohto podujatia prišli s doktorom Lúčanom aj Soma sestry či pacienti, ktorí sú jasným dôkazom slov, že aj so stómiou sa dá žiť relatívne plnohodnotný život. A o tom je vlastne aj hlavná myšlienka celého podujatia. Hovoriť nahlas o témach, o ktorých si niekedy naivne myslíme, že sa nás netýkajú. Človek, odkedy sa narodí, tak hádam, v každej chvíli a z každej strany hrozia nejaké bacily, nejaké ohrozenia. No a o tomto všetkom si chceme pohovoriť, ako sa tomu vyhnúť. No a keď už sa tomu nedá vyhnúť, ako si pomôcť medicínsky, alebo prípadne možno, že aj alternatívne. A keď už to sa dostane do takého štádia, že už sa ťažko s tým niečo dá robiť, tak aspoň sa naučiť s tým žiť. Po tom, čo v sobotu 27. januára v treťom zápase nadstavbovej časti utržili martinskí hokejisti vysokú prehru proti hráčom Bardejova, keď domov cestovali s debaklom 2-8, na domácom ľade sa im chceli revanšovať. Ku konfrontácii prišlo v sobotu v poslednom stretnutí nadstavbovej časti, no ani tu martinskí hráči na Bardejov nestačili. Hostia prišli evidentne víťazne naladení a navyše v prvom dejstve boli kráľmi zápasu. Výsledkom bolo, že za ani nie 2 minúty domáci lednícky
v bráne inkasoval hneď trikrát. K obratu neprišlo ani v druhej časti, aj keď tu sa martinskí hokejisti už začali viac prejavovať. Bardejov však spočiatku maril všetky ich snahy a navyše ešte aj pritvrdil. V 26. minúte zvýšil na rozdiel 4 a aby toho nebolo málo, v úvode záverečného dejstva až na rozdiel priepastných 5 gólov. Martinským hokejistom sa podarilo prelomiť streleckú smolu a nájsť dieru v bardejovskej obrane až v poslednej 10-minútovke zápasu, keď najskôr v 54. minúte na 1-5 znížil Siakel a o necelé 2 minúty na konečných 2-5 uzavrel Markovič. Tento zápas zároveň rozhodol, že štvrťfinálovým duelantom martinských hokejistov budú práve ambiciózni bardejovčania, no martinčania sú odhodlaní práve vo vyraďovacej fáze im vrátiť požičané. Hrá sa na 3 víťazné zápasy a séria štartuje už najbližší víkend v Bardejove. Nebolo to tak dávno, čo sme priniesli reportáž o bývalých hádzanároch, ktorí sa rozhodli nadviazať na časy slávy svojich predchodcov a oživiť to, čo oni započali. Už pred rokom nastúpili na cestu oživenia martinskej hádzanej aj na poli veteránskych turnajov a rozhodne nešlo len o nejaký rozmar. Pustili sa do toho s plnou vážnosťou. Už tretí štvrtok po sebe trénujeme so starším dorastom, ktorý potrebuje prípravné zápasy takisto ako my, tak im ďakujeme veľmi pekne za to, že nás obrali medzi seba a môžeme si proti sebe zahrať jeden tréningový zápas vlastne. Vedia trošku popreháňať tí dorastenci. Tak určite. My už máme predsa nejaký ten vek aj nejakú tú váhu a je to ťažké sa s nimi naháňať, ale ako vrajem, ďakujeme im za to, že nám pomáhajú. Na jednej strane mladí a rýchli dorastenci vedeli týchto o čosi starších hádzanárov popreháňať, no na druhej strane to, čo predvádzajú títo, povedzme, že veteráni, je neporovnateľné s tým, keď mali za sebou prvý, druhý či tretí tréning. A keď to povie legenda, to už je čo povedať. Ako sa dívam na tých chlapcov, keď to mám porovnávať, ten začiatok a toto, tak je to zaš o mnoho lepšie, ako to bolo. Len je tam tá, nie je to také vyhraté, lebo tí chlapci nehrali aj 10 rokov, 12 rokov. A teraz, keď to máme dať dokopy, tak chvíľočko to bude trvať. No, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ale keď sa dívam na to, tak už dá sa na to aj pozerať. A na martinských hráčov sa dá pozerať nielen na tréningoch, kde naozaj dôstojne vzdorovali aktívnym mladíkom, ale ich nasadenie, výborný kolektív, ale hlavne myšlienka, pre ktorú sa všetci nadchli, sa začínajú prejavovať aj na turnajoch, či už na Slovensku alebo v susedných Čechách. Na Slovensku môžem povedať, že Nitra, kde sme veľmi kvalitné zápasy odohrali. Vlastnými chybami sme sa pripravili o lepší výsledok, ako bolo 4. miesto a potom ďalšie turnaje boli v Zubži. A takisto teraz momentálne začiatkom roka Hranice. Je to pekné, len je tu jedno také nebezpečie. Už sa nám stalo, že máme veľa ľudí zranených. Že vlastne to telo a všetko už nie je zvyknuté na takú záťaž. A už sa nám stalo, bohužiaľ, že dvaja alebo traja achilovky. Čiže je to dosť také zranenie, ktoré môže sa stať, že už nepôjde hrávať, lebo už mu to nedovolí to zranenie. No, tým je to vlastne, že dlho nehrávali. Všetko to telo je inakšie už prispôsobené. Ale evidentne si tu hádzanú pamätá to telo. Ale to si pamätá. Pamätá si, ale aj boli. Potom, čo sa táto skupinka pre dobré veci zapálených ľudí predstavila na turnajoch, hoci kde inde len nie doma, už čoskoro sa aj domácim ponúkne veľká príležitosť vidieť ich v plnej kráse a sile aj na domácej palubovke. Takže ak chcete podporiť ľudí, ktorých srdce bilo, bije a evidentne bude byť pre martinskú hádzanú, vyberte kalendáre a nezabudnite si poznačiť dátum. 27.4. budeme doma usporiadavať turnaj, ktorý bude medzinárodný. Prisľúbili nám vlastne týmy už z Čiech aj zo Slovenska účasť. Z Čiech to bude Zubži, Hranice, ktoré majú veľmi kvalitné obsadené družstva, čo sú tam bývali českí reprezentanti, či už mladší alebo starší hráči. A takisto zo Slovenska Stálica, to je Hlohovec. Potom Dubnica a Bojnice. Zo ženských družstiev zatiaľ máme prisľúbenú účasť Vrútok. Naše dievčatá vlastne z Vrútok a plus zatiaľ partizánske, ale dúfajme, že ešte sa nám ozvú aj ďalšie. Chceli by sme nadviazať. Viete, ako to, kedysi tá stará partia, ako ešte čo som ja hrával, sa zúčastňovali majstrovstiev Európy, získali aj prvé, druhé miesta a tak ďalej. Toto si myslím, že zatiaľ nie, ale postupne ako by sme chceli to spropagovať znova. Možno sa nám vrátia niektorí tí, čo už hrávali, uvidíme, ako to pôjde ďalej.